Tmavým pohľadom sa na mňa nebo pozerá a žiaru miliónov hviezd predo mnou ukrýva. Teraz už viem, že môj život uplynie bez teba. Napriek všetkým sľubom si odišla odo mňa. Moje slová ako unavené šípy popadali počas letu. A tak minuli svoj cieľ a stratili sa v nemom tichu. Minulosť nás odprevadí až na koniec nášho života. A blednúce spomienky skrášľujú tú cestu plynutia. Ako zlomený umierajúci kvet na lúke za domom, stráca sa naša láska v tieni nových vzťahov. Prichádzajúca jeseň a slabnúce slnko na obzore, dohorievajúci oheň v našich srdciach aj v krbe. Asi som povedal všetko, ukončím tento list. Aj keď si ľúbila iného, chcel som s tebou žiť. Spomienky na teba sa rozplynú vo vesmíre. Príbeh našej lásky skončil utopený vo víne.